Po úspešnom absolvovaní prvej fázy primárneho výcviku na základe dobrovoľnosti vstupuje absolvent do pohotovostných záloh, kedy prejde 6-dňovým zdokonaľovacím výcvikom taktiež v prvej fáze. Druhým rokom prejde absolvent primárnym výcvikom v druhej fáze, taktiež v trvaní 14 dní a taktiež nadstavbovým 6-dňovým zdokonaľovacím výcvikom v druhej fáze. V centre výcviku Lešť prebieha prvá fáza zdokonaľovacieho výcviku, ktorá je rozdelená na 3 dvojdňové moduly. A to modul strážca, modul záchranár a modul asistent. Modul záchranár je rozdelený do 2 častí. Teoretická časť sa venuje legislatívnemu rámcu nasadenia na rôzne typy živelných pohrôm, najmä čo sa týka povodní. Druhá časť je už v gestii hasičského zboru Liešovce. Účastníci tohto kurzu majú si tu možnosť precvičiť a naučiť sa, ako sa pracuje pri povodniach, ako sa vytvára vrecovanie, ako sa vytvára nejaký ochranný val, ďalej veľkokapacitné prečerpávanie vody a čo sa týka ešte záchrany priamo na vode, záchrany figurantov z vody, či už člnom alebo záchrana z brehu. Čo najviac si uľahčí tú robotu. Na dominantnú ruku si nehať toto, ja neviem, ja som pravák, tak si to otočím na pravú stranu. Fixujete hlavu kolenom, hej? A stláčať okolo koleno. 27, 20, 30. Výborne. Podaj tam kolegovi. Môžeme spokojiť spať. Čo je podstatné, keď sa niekto topí a uvidíte ho, snažiť sa mu pomôcť, len dávať si pozor, ten topec si vás môže stiahnuť pod vodu. Ideálne je, keď máte nejakú vestu so sebou, že robíte nejaký vodný šport, po prípade, keď není vesta a niečo plávajúce. Vzhľadom na to, že dobre je podať tomu topiacemu nejakú vec, ktorá pláva, môže to byť nejaký vodácky vak, môže to byť nejaký kus, hej, bandasky 5-litrovej, aj tá vás už v pohode udrží. Potrebujete, pokiaľ ste veľmi dobrý plavec, nemusíte nič, zdrapíte ho, plávate s ním von. Ale je to dosť ťažké, hej. Môžeš. Ruky si rozpad. Tak, výborne. Tak, výborne. A poďme. Uvoľni sa, lano, prosím, lano, voľne. Poď, hľadaj k nemu, poď. Nevadí, potrebujeme veľká pravdu. Vyjdi ruku. Len poď, len chlapu, prosím, nezem. Dobre, pomal.
že pokiaľ sa niečo stane mimoriadne a sú tie záplavy väčšieho rozsahu, že sa zaplavujú obce, dediny, mesta, tak tá pomoc vojska je pre nás veľkým prínosom. Na záver by som chcel vyjadriť veľké poďakovanie či už rezortným alebo aj mimorezortným organizáciám za vysokú a nadštandardnú spoluprácu a teším sa ďalej do budúcna na spoluprácu s nimi.